Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Budeme sa tu rozprávať o vzťahoch. I know you. Poznám ťa. Dáme to takto. Yes, I like you. Áno, mám ťa rád. Yes, I like you. Áno. Páčiš sa mi. Do you miss Tom? Chýba ti Tom? I miss your cat. Chýba mi tvoja mačka. Alice loves Tom. Alica miluje Toma. My sister loves you. Moja sestra ťa miluje. Yes, she is married. Áno, je vydatá. Is your beautiful sister married? Je. Is. Tvoja your pekná beautiful sister vydaná? Married. Our daughter is not married. Naša dcera nie je vydaná. Is your son married? Je tvoj syn ženatý? No, he is not married. Nie? No. Nie je. He ženatý. Is not married. Is your boyfriend here? Je tvoj priateľ tu? My boyfriend is young and beautiful. Môj priateľ je mladý a pekný. Where is your girlfriend? Kde je tvoja priateľka? Your brother is my boyfriend. Tvoj brat je môj priateľ. Máš veľmi zaujímavú priateľkyňu. Interesting girlfriend. Milujem svoju priateľkyňu. Priateľkyňu. I love my girlfriend.